Poďte s nami ochutnať smutička z vitamín baru. V ponuke majú klasické šťavy, maču, ale nás najviac zaujali práve smutička obohatené napríklad o proteín, vlákninu a iné zdravé veci. Ja som si vybrala Glow, ktorý slúži na rozžiarenie pleti a vlasov. Máš čo? No ja som si vybral Repair, čo by malo byť vlastne niečo ako na regeneráciu tkanív, čiže niečo, čo je vhodné po tréningoch napríklad. Poďme to ale teda ochutnať. Cheers. Cheers. OK, To je mega dobré. je to chutné, veľmi chutné. Ja som sa bála toho, že ako sú tam pridané veci ako proteín, ja neviem čo všetko. Tak som sa bála, že to nebude sladké a že to bude až tak veľmi zdravo chutiť, ale opak je pravdou. Je to chutné, akože je to také fresh, je to osviežujúce, baví ma, že tam mám proste dostatok proteínu, veľmi dobré, chutné. A môj víťaz je v tomto kole určite Glow. No ja si myslím, že moja víťaz. Ja tomuto drinku dávam reálne 10 z 10. Koľko z 10? 10. Dnešná ochutnávka myslím, že dopadla veľmi dobre. Nás tieto drinky teda milo prekvapili, pretože nám veľmi chutili a naozaj nám sadli a preto mi neostáva nič iné ako odporúčiť ti isto vyskúšať.